V každom prípade prvý zápas Leonard Borák, Benjamin Dolniak a Benjamin Dolniak práve nastupujúci je asi najväčším outsiderom tohto turnaja štvorkového a proti sebe má veľmi ťažkého supera, ale takisto je z kvalitného klubu, je od Lukáša Rusa a od Juraja Tuturu, veľmi dobrých thaiboxerov, takže oni by určite neposlali žiadne bečko takzvané do ringu a Benjamin Dolniak aj svojou bilanciou 6-3 potvrdzuje, že môže prekvapiť v tejto pyramíde aj skúsenejších borcov, proti ktorým od zápasy čakajú. Áno, Benjamin Dolniak je 18-ročný borec, ktorý samozrejme je tým pádom aj najmladší aktuálne a osobne si myslím, že práve tá skúsenosť môže ešte rozhodovať, ale naozaj, ako si povedal, Wai Khru, Tutura, Lukáš Rus, to sú mená, ktoré už niečo znamenajú a vedia svojich chlapcov veľmi dobre pripraviť do náročných súbojov. A hlavne tá slovenská scéna je totálne vycibrená. To znamená, že ak vie aj napríklad Daniel Popluhár, že Benjamin Dolniak ide z Hlohovca do ringu, tak vie, že to bude vždy nebezpečné. A do ringu nám nastupuje žilinský zástupca Diamond Gym Žilina pod vedením Daniela Popluhára. Opäť veľmi kvalitný gym a jeden z tých top gymov na Slovensku. Tu môžeme vidieť aj Milana Minčího Páleša, momentálne asi najkvalitnejšieho stand-upového bojovníka na Slovensku. Uvidíme štatistiku. Borák o 4 roky mladší, starší. Čaká nás poradí tretí zápas dnešného večera, ale my sa dostávame k pyramíde o titul majstra Slovenska WMC. No a práve v tomto zápase sa predstaví v modrej časti ringu borec, ktorý má 18 rokov, 181 cm, tréner Lukáš Rus a Juraj Tutura. 13 zápasov za sebou v amatérskej časti kariéry, 12 víťazstiev, 1 prehra. Juniorským majstrom Slovenska v Muay Thai SMTA a jeho meno je Benjamin Dolniak! Jeho súperom o titul majstra Slovenska v prvom semifinále bude borec, ktorý prichádza z Diamond Gym Žilina, jeho tréner je Daniel Popluhár, 22 rokov, 175 cm, 14 zápasov v profi kariére, 12 víťazstiev, 2 prehry. Na jeho konte amatérským šampiónom Slovenska Muay Thai 2021, amatérsky šampión Slovenska K1 2019 a jeho meno je Leonard Borák. Rozhodcom zápasu bude Igor Šmíd. Pred zápasom si ešte vychutnáme Wai Khru. tak Benjamin Dolniak nám predvádza Wai Khru, jedná sa o thajský rituál, ktorým vlastne zápasník vzdáva hold svojmu trénerovi. V minulosti sa hlavne s tým dávalo hold božstvu a tento rituál sa v Thajsku nepredvádza len pred zápasmi Muay Thai, ale aj pred rôznymi inými akciami. Videli sme samozrejme jeho skrátenú formu. Vidíme nabruseného Leonarda Boráka. Borák, treba povedať, že patrí medzi najväčšie talenty aktuálne. Muay Thai krásne startujú obaja tento zápas a to znamená prvý strh, ktorý samozrejme od začiatku tvrdé kopacie techniky. Veľmi pekný strh od Boráka. Treba povedať, že strhy sú v Muay Thai veľmi dobre hodnotené od rozhodcov. Veľmi pekný poraz teraz zo strany Benjamina Dolniaka. Chalani sa do toho pustili naozaj energicky, naplno. Oh! Tvrdý lakeť teraz otočky od Leonarda Boráka. Sám som zvedavý na spomalený záber a toto bolo čisto trafené, Robo. Tak klobúk dole, čo Benjamin vydrží. Treba povedať, že v niektorých momentoch sa neoplatí žmurkať, akurát mi to tam padlo. Oh! Tvrdé kolena. Tak Dolniak do toho ide veľmi energicky, ponorene. Zdá sa mi, že není úplne OK po tom lakti. Ja si myslím, že ho trafil. Môžeme vidieť tú školu presne, Hanuman Hlohovec. Taký ten ortodox, thajský štýl, veľa kopu, veľa typov. Pekné povolenia v páse. Ale obávam sa, že Dolniak není ready. Tvrdá zadná teraz od Boráka. A treba povedať, že v pyramíde je veľmi dobre ukončiť zápas v prvom kole. Presne ako hovoríš. Teraz ale pekná zadná od Dolniaka. Pokus o strh, ktorý tentokrát Borák ustal. A Dolniakovi, ako si už spomínali, vidieť, že ho poriadne otriaslo a bez krytu nebezpečne si tam vyšiel proti Borákovi, ktorý môže teraz zaútočiť a pôjde do toho rukami. Pretože tam je toho priestoru hodne. To je práve to, čo Dolniak si vyslovene pýta, tie tvrdšie kombinácie, dlhšie tými rukami. Vieme, že chalani zo Žiliny práve sú veľmi dobrí. Ten holandský spôsob boja, tvrdé kombá rukami, do toho nohy piknuté, naskočené kolena. Tvrdá zadná teraz od Boráka. Záver zápasu. Veľmi pekné prvé kolo. No, užili sme si, myslím si, že je absolútne kvalitný zápas zatiaľ. No aj teda to prvé kolečko, ktoré nám prinieslo množstvo zaujímavých momentov. Borák možno troška bude lutovať, že neskočil tvrdšie, že nezačal byť viac, vedme, že údernejší, presnejší, pretože tam bol, myslím si, že nahulený. Jo, super. Tu nám možno režia ponúkne tú otočku. Naozaj som zvedavý, či trafila. Trafila a tvrdo trafila. Veľmi tvrdo trafila a naozaj klobúk dole, že toto Dolniak ustal. Fú, páni, tieto otočky väčšinou ukončujú zápasy. Môžeme to vidieť aj v UFC, keď Jiří Procházka takto doslova zabil Dominika Reyesa. Takže Benjamin Dolniak na to, že je outsiderom tejto pyramídy, práve predvedol veľké veci. Veľmi tam trápil vtedy aj krásne čistý zadný úder na bradu, ktorý robil určite svoje, čaká nás druhé kolo. Jemný pocit, ako by Dolniak hľadal spôsob, akým supera troška vyviesť z koncentrácie, pretože tým, že Borák je teraz úplne pripravený na všetko možné. Benjamin Dolniak ide vyslovene jednoduché veci. Celý ten jeho štýl aj chalaňov z Hanumanu Hlohovec je založený hlavne na výbornom časovaní. Jednoduché veci, ale vedia ich perfektne načasovať. A Dolniak ukazuje, že je to ich škola. Divokosť, nepredvídateľnosť, to je to, čo zdobí aj Tuturu. A dnes uvidíme aj Lukáša Rusa ešte. Pekná zadná teraz od Boráka, pokus o lakeť. Tam bol pekný zadný dotočeného gardu od Dolniaka, ale pekné takisto povolenie od Boráka pred bratím. Musím povedať, že práve Benjamin Dolniak veľmi veľa kope na to, že sme v pyramíde. A tie nohy sú naozaj, si môžete nakopnúť a po takých 20 minút po zápase to môže byť naozaj veľký problém. O, pekný pokus opäť o lakeť. A opäť tá otočka. Ale Benjamin, neviem, či je tak vyčerpaný a tak chodí, aké by troška nahulený, alebo je to po tých lakťoch. Na druhú stranu, ale Dolniak s veľkým srdcom ide do toho stále. No, tu už to vyzerá skutočne tak, že Borák robil to, čo mal, drží si dištant, nepotrebuje sa konfrontovať na krátku vzdialenosť. Ale samozrejme, okrem prvého kola potrebuje byť aktívny aj ďalej. Veľmi kvalitné druhé kolo, ktoré sme videli Dolniakovú veľkú snahu niečo s tým zápasom spraviť. Otázne je, či bude mať dosť síl, pretože pôsobí naozaj takým zvláštnym dojmom, ťažko povedať, či je unavený, alebo jednoducho iba chce supera zmiasť svojím pohybom. Určite vyrovnanejšie kolo, jak to prvé. Tu bol opäť pekne ten pokus. Tuto ale už bol troška prepadnutie. Dolniak sa dokázal dostať až za ten lakeť, čiže Leo Borák ho trafil viac tricepsom. Ideme do tretieho kola. Čaká nás tretie kolo prvého semifinále pyramídy o majstra Slovenska WMC, výrazne prestížnej organizácie Muay Thai. Pekný predný hák. Máme tu prvé počítanie zápasu. Nádherná otočka priamo na brucho Petova. Z tohto je veľmi nepríjemná záležitosť. 6, 7, 8. Máme zápas ukončený. Tak Leonard Borák nakoniec z tých viacerých techník z otočky sa mu podaril nakoniec dobiť mladúčkeho Benjamina Dolniaka na telo. A opäť sa tu môžeme baviť o tom kubánskom pravidle. Dobiť telo, hlava padne sama. Čo sa tentokrát opäť potvrdilo. Každý, kto dostal tento úder, aspoň raz, nemusí to byť ani Petov, vie, že je to veľmi nepríjemná záležitosť. Tuto môže vieť. To To bolo veľmi čisto trápené. Ešte raz. Naozaj, toto bol asi čistý solár. Kvalitná práca od Leonarda Boráka, ale takisto nesmieme opomenúť ani výkon Benjamina Dolniaka, ktorý ustal v tomto zápase neuveriteľné veci. Súboj o majstra Slovenska pyramídy WMC víťazí v prvom semifinále spôsobom TKO v treťom kole červený roh Leonard Borák. Veľký klobúk dole aj pred Benjaminom Dolniakom. Tak poznáme prvého finalistu dnešnej štvorkovej pyramídy o slovenský titul WMC. Leonarda ešte jemne vyspovedáme zápas v semifinále, to znamená, že ťa ešte čaká jeden súboj. Ako sa cítiš teraz bezprostredne po tomto boji? Cítim sa dobre, som pripravený na ďalší zápas a idem si pre titul. To je sem to do Žiliny. Mal si nejakú špeciálnu taktiku, dával si pozor, čo nesmieš spraviť, aby si v tom finále bol na 100%? Nemohol som dostať knockout, aby som sa posunul ďalej do finále. Takže nejaká taktika, čo len spodky, otočky, nejaký ten spinning back fist, ale som vo finále. Idem si pre titul. Kámo, gratulujem, držím palce. Za nami prvý semifinálový súboj, Leo Borák. A my v našom programe budeme o chvíľu pokračovať druhým semifinálovým bojom o titul majstra Slovenska WMC.